Mají někde sa pieso klián, a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezvedná. Ten, kto ju poznal, malý rád. Tá včielka, čo má, tam tu je Mája, veľká malá nezvednica Mája. Lieta s letom sem i tam, Mája, velká malá nezvednica Mája, má je naša včielka Mája. Dnes je nádherný deň. Už od rána prší. Mohlo by pržať aspoň týždeň. Moja reč. Kvap, kvap. Ja! Prečo tá hlúpa kvapka musela pristať akurát na mojom nose? To vie, kedy konečne prestane pršať. Možno sa na nás slniečko nahnevalo a už nikdy nebude svietiť. Vieš čo, Maja, vymeňme si miesta. Dobre, ako chceš. Ja vždy som vravel, že mám v živote smolu. Pozri. Ahoj, Flip. Ahoj, Alexander. Mohlo by konečne prestať pršať však? Dáždík je síce zdravý a užitočný, ale všetkého veľa škodí. Každý, s kým sme sa stretli, bol nahnevaný a mal zlú náladu. Len Vilkovi dážď neprekáža. Celý deň spí ako zabitý. Mali by sme si vymyslieť nejakú zábavu, aby sme sa nenudili. Čo povieš na divadelné predstavenie? Súhlasím, ale kde chceš hrať? Všade pod stromami je mokro. Urobíme si z listov šiator. To je dobrý nápad. Nacvičíme nejakú veselú hru, aby sa všetci obyvatelia našej Luky zasmiali. Na začiatku každého divadelného predstavenia nesmie chýbať huslový koncert. Ak ma pekne poprosíte, zahrám vám svoju najnovšiu uspávanku. Nie je to dobrý nápad? No dobre, vy nevďačníci. Nepoviem už ani slovo. Balet má podľa mňa každý rád. Zatancujem vám svoje solo a zabudnete na dážď. To som si nezaslúžila. Priatelia, myslím si, že by sme mali nacvičiť nejakú hru o živote maličkých. Moje deti sú na hlavné úlohy ako stvorené. S tým nesúhlasím. Tí tvoji lapa ich aj tak celé dni vystrájajú. Prečo sa na nich máme pozerať ešte aj v divadle? Toto som od teba naozaj nečakala. Už si zabudol, ako ti moji maličky minule našli okuliare. Myslím si, že naša hra bude mať úspech iba vtedy, ak bude napínavá. Áno, áno, áno. Napíšem o tom, ako som raz svojho strýka zachránil pred mucholapkou. To si láskavo vyhod z hlavy. Nechcem, aby sa mojim deťom snívali strašidelné sny. Nie, to nedovolím. Teraz ma počúvajte. Hra by mala byť nielen napínavá a veselá, ale aj poučná. Spomínam si na jeden príbeh zo života našich praprapredkov, prvých obyvateľov Lúky divých makov. Stavím sa, že ho nepoznáte. No kto z vás vie, kedy naša lúka vznikla a kto zasadil prvé kvietky? To je výborný nápad, Alexander. Za dávnych čias bolo v prírode všetko inak ako dnes. Nezaškodí nám, ak si na tie časy zaspomíname, nemám pravdu? Hlúposť! Úžasné, Maja, dúfam, že mi pomôžeš, napíšeme fantastický trhák. Kým sa na našej lúke zazelenala trávička a rozkvitli prvé kvietky, chrobáčiky a zvieratka mali ťažký život. Nemali čo jesť a museli usilovne pracovať, aby sme my žili radostne a bezstarostne. Ak sa o tom všetci dozvedia, budú
tu si to, čo tu máme dnes, viac vážiť. Výborne, Maja, to je ono, chcel som povedať presne to isté, ale nepichila si ma k slovu, Maja. Napísať takú hru nebude ľahké. Pekne sa to počúva, ale ako to zvládnete bez mojich úsiel? Alexander sľúbil, že hra bude nielen poučná, ale aj napínavá. Áno, jasné. Vymyslíme scénu, ako odvážna včielka odoženie zlú osu, ktorá obližová obyvateľom našej lúky. Počkaj, priatelia, nebude to jednoduché. Zabudli ste, že nemáme režiséra. Máme, ale ešte o tom neviete. Som zvyknutý na to, že najťažšia práca ostane vždy na mne, ale nehnevám sa preto na vás. Napokon žil som roky v divadle pod javiskom a videl som všelijaké hry. Najviac sa mi páčila rozprávka o nezbednom vrabčiakovi. Bol raz jeden vrabčiak malý. Čím čarom ho nazývali? No dobre, môžeš byť režisérom, ak s tým ostatní súhlasia. A teraz sa dohodníme, kto bude hrať hlavnú úlohu. Hlavnú úlohu budem hrať ja, jasne? A to ti kto povedal? Flip mi to slúbil. Keď sme ostatní raz hrali divadlo, vlačil som len súdky s medom. Povedz niečo, alebo si na svoj sľub zabudol. Talent síce nemáš, ale ja už s teba na čo vykrešem. Aspoň uvidíte, čo môže urobiť dobrý režisér zo zlého herca. Som rád, že sme sa dohodli. Zajtra ráno o 8:00 začíname. Prečo nie už po obede? Preto. Pobeď, ako bude mať úlohu. Mám sa pridať, ja vôbec akú úlohu vlastne dostanem. Ja vôbec sem chodí. Len to nechajte na mňa. Hovoril, že sa mi ten nápad s divadlom ani trošku nepáči. Všade narobili neporiadok a my to teraz musíme upratovať. Máš pravdu, všetko je hore nohami. Bol by som veľmi zvedavý, čo tu robí tento povrch. Ja sa si zblázním. Oh, nehnevaj sa, Tekla, nevedel som, že to je tvoja niť. Počkaj, neňu pustí. Pomôcť! Náčelník, čo si to zas vyviedol? Cez prestávku budeme podávať slnečnicové semienka. Máme ich dosť, nie aby ste sa začali o ne byť. Nakoniec aj ja musím pracovať, keby ma tak videli moji príbuzní. Ty si myslíš, že vypijeme toľko šťavy? Nie, je napitie, farbíme v nej kostýmy. Čo je, zase si stratil okuliare? Nestratil, len som ich požičal Alexandrovi. Vraj režisér musí mať tmavé okuliare. No, neviem. Áno, niečo mi tu chýba, ale neviem čo. Á, už to mám. Viac svetla, jasné? Tak to sa predsa nedá pracovať. Čo? Veď je tu do svetla, čo sa ti nepáči? Nie, prosím si, viac svetla. No dobre, keď chce, urobme mu povôli. Už toho mám dosť, stále si niečo vymýšľaš. Daj si dolu okuliare. Dávaj pozor, Alexander, ešte si zlomíš lapky. No vidíte, čo som povedal. To je ono, už je to oveľa lepšie. Prepáč, Alexander, ale tvoje okuliare sú mi celkom na nič a navyše mi nepristanú. Všetci slavní režiséri, ktorých poznám, nosia tmavé okuliare. Dúfam, to nemyslíš vážne. Tá sláva ti ako si stúpla do hlavy. Ďakujem, Tekla, to mi stačilo. Pekný režisér ani v hudbe sa nevyzná. Najprv musíme vytrhať burinu. Nebude to jednoduché, ale ak budeme usilovne pracovať, iste sa nám to podarí. Stop, nestojí to za nič, musíte do toho dať trochu citu znova. Najprv musíme vytrhať burinu. Nebude to jednoduché, ale ak budeme usilovne pracovať, iste sa nám to podarí. Potom všade zasadíme krás. Výborne, ak ma budete poslúchať, vychovám z vás slávne hviezdy, uvidíte. Pripravte sa, nasleduje scéna s osou. Svetlo, prosím. A teraz šum vetra.
A Vůrku, jak smím prosit. Hromy? Výborně, a teraz přijde zlá osa. Kurt, na scénu, prosím. Som zlá, zlomyselná osa. Každý, kto ma pozná, sa ma bojí. Dobre, a teraz Vilko, smelá včielka, na scénu, prosím. Ahoj, Kurt, žiješ? Dávno som ťa nevidel. Stop, stop, ja sa s teba zblázním. Teraz to nie je Kurt, ale zlá osa, ktorá ťa chce zožrať. Hrozí ti nebezpečenstvo, musíš sa ho báť. Ja sa ho nebojím. Teraz sa ho možno nebojíš, ale predstav si Kurta preoblečeného za osu. Vyzerá hrozostrašne, len mi nehovor, že sa ho nezlakne. Nechápem, prečo sa ho mám báť. Nebo ťa chce zožrať. Kurt, že by ma chcel zožrať, netáraj, sme starí kamaráti a dobre viem, že mi nikdy neublíží. Ak chceš hrať hlavnú úlohu, musíš ma poslúchať, inak se ma urobím fašírku! Talentu nemáš ani za maxi sprostý ako poleno, ale ja s vami zatočím aj s tebou, ty starý tučniak! No, no, no. Z vás nikdy nebudú herci, je to beznádejné. Nebuď smutný, Alexander, si jednoducho unavený a potrebuješ si odpočinúť. Pošli ich domov a choď sa pekne vyspať. Aj slávnym režisérom občas povolia nervy. Na dnes skončíme. Zajtra sa stretneme až pred predstavením. Buďte presní. A doma si ešte raz zopakujte svoje texty, aby ste mi nerobili hanbu. Aj vy už lete domov. Ani vás troch nepotrebujem. Si hluchý, na dnes skončím. Nikto ma tu neberie vážne. A veď jedna mizerná. Nekryž, Alexander. Bojím sa, aby to zajtra večer nevybuchlo. Dúfam, že sa Alexander pozbiera. Nejako to zvládneme, uvidíš. Som zvedavá. Vidíš sami, že chudák Alexander má poriadnu trému. Ja sa mu vôbec nečudujem, nechcel by som byť v jeho koži. Najviac sa teším na Vilka. Taký pochábel a stal sa veľkým hercom. Normálne mu závidím. Alexander, nevieš, čo je s Vilkom? Ešte vždy sa neobjavil. Ach, ani mi ho nespomínaj, už tu dávno mal byť. Ako som mohol byť taký hlúpy a dať mu hlavnú úlohu? Mal som ho vyhodiť na prvej skúške, na prvej skúške. Netráp sa, určite príde. Asi si ešte opakuje text? Vieš, že ti nechce urobiť hanbu? Nie je taký lajdák, ako si myslíš. Berie svoju úlohu veľmi vážne. Občas sa síce trochu vyťahuje, ale ako ho poznám, bojí sa, aby ho nevysmiel. To ma nezaujíma, už dávno tu mal byť. Prosím ťa, upokoj sa. Ešte nie je neskoro, ideme ho pohľadať. Ja si myslím, že sa zasa nenaučil text a teraz sa jednoducho bojí. Podľa mňa sedí niekde pod listom a usiluje sa dohnať to, čo zameškal. A my kvôli nemu premokneme do nitky. Kriudíš mu, Flip, istotne má poriadnu trému. Tak mu treba, vôbec ho neľutujem. Prečo chcel silou mocou hrať hlavnú úlohu? Aj tak z neho herec nikdy nebude. Počkaj, ak sa dobre pamätám, aj ty si s tým súhlasil. He, tak všetkému som ja na vine? Neškriepme sa, musíme ho nájsť. Áno, máš pravdu. Vilko, kde si? Vilko, kde si? Ohlás sa, Vilko! To je neuveriteľné! Vstávaj, ty spachtoš, počuješ? Čo je, Maja, čo sa stalo? Prečo ma budíš? A zda si už zabudol, že večer je premiéra a ty hráš hlavnú úlohu. Nezabudol som, neboj sa, len som si na chvíľočku zdriemol. Vidíš, aj budík som si nastavil, aha. Poď rýchlo! Letím Alexandrovi povedať, že je všetko v poriadku. Dávaj na ňo pozor. Jasné, spoľahni sa. Myslel som si, že si ešte niekde opakuješ texty, no vidím, že svoju úlohu perfektne vieš, keď si tak spokojne spinkal. Ani trochu sa nebojíš? Prečo by som sa mal báť? A začínáme, 5, 4, 3, 2, 1, obo nahore, teraz! Hra, ktorú teraz uvidíte, rozpráva o tom, ako vznikla naša lúka. Jej hrdinovia sú naši predkovia, ktorí tu zasadili trávičku a prvé kvietky. Vezmite si z nich príklad.
Vezmite si z nich príklad a buďte taký usilovný ako oni. Výborne, deti moje, som na vás hrdá. A teraz vietor, prosím. A búrku. Hromy. A blesky. Vienie kajúce. To je hrozné, dnes je zase búrka. Nám to neprekáža, ideme trhať burinu. Áno, musíme usilovne pracovať. Mňa porazí. Buď pokojný, Alexander. Vilka sme našli, o chvíľu príde. Flipo sem privedie. Hlavu hore, všetko dobre dopadne. Uvidíš. Dúfam. Musí to dobre dopadnúť. Slávny režisér Alexander nedopustí, aby ho vypískali. Už je vlas. Trošku si odpočiň. Ja letím. Nesmím prísť neskoro. Áno. Dobre. Som unavený. Asi na mňa prichádza staroba. Musím to stihnúť. Iné mi neostáva. Aká pekná tučnučká včielka. To je ono. Jaj, pomoc! Osa, pomoc! Ren si nemyslí, že mi ujdeš. Ja mám rýchlejšie krídla, kamarád. Nie, pomoc, pomoc! Pomoc! Jaj, pomoc, osa! Počkaj, ty bezočivec, toto ti vrátim aj s úrokmi. Aha, pozri sa, už letím, vedela som, že to stihne. Pomôcť, zachráňte ma! Leti, zamknu, pomôcť, prosím vás! Ešte si mal opakovať včera, nie teraz. Počkaj, Vilko, upokoj sa, nič sa neboj, všetko dobre dopadne. Leti za mnou, verte mi, prosím vás, verte mi, je os. Čaká nás veľmi veľa práce, no takto sa žiť nedá. Máš pravdu, všade musíme zasadiť kvietky a zelenú trávičku. Aj smelá včielka nám pomôže, pozri sa, už letí. Smelá včielka určite ešte spí. Letela za mnou osa, skoro mi nôžku odrila. Potom na to porozpráva, poď. Prečo mi nikto neverí? Výborne, Vilko, len tak ďalej. Práve sme sa zhovárali o tom, že tu zasadíme kvietky a zelenú trávičku. Veríme, že nám aj ty pomôžeš. Nemôže, musím utekať, naháňa ma zlá osa. Ja sa zvládim, zasa poplietol text. Jajajaj. Letí sem, o chvíľu uvidíte. Má strašnú papuľu takúto. Pst, Vilko, poviem ti tvoj text. Najprv by sme mali zasadiť skorocel. Zopakuj to. Najprv by sme mali zasadiť skorocel. Kde je Kurt? Aj ten dnes mešká. Asi je u tety Motýlovej a oblieka si kostým. Prosím ťa, chod za ním a priveď ho sem, ale ponáhľaj sa. Rozkaz vykonám. Kam sa ten oplan skryl? Nemohol sa predsa prepadnúť pod zem. No čo je s tebou, Kurt? Ponáhľaj sa. Už dávno si mal byť v divadle. Poď, ale čo? Rýchlo. V akom divadle? No, ten kostým ti pristane. Tak, Kurt, zhlboka sa nadýchni a rýchlo na scénu. Smelo. Kým som tu ja, nemáš sa čo obáť. Dúfam, že si sa svoj text naučil. Čo to táraš, aký Kurt? Ja som osa. Hovor len to, čo som ti kázal. Nic si nevymýšľaj. Som zlá, zlomyselná osa. Každý sa ma musí báť. Ak to popletieš, tak si ma neželaj. No choď, starký, ja viem, že to zvládneš. Len choď. Som zlá, zlomyselná osa. Každý sa ma musí báť. Je to akési čudné, prečo ma ten tučný myšiak volá Kurt. Už je tu, pomôcť osa! Som zlá, zlomyselná osa. Ticho, prosím! Výborne, Kurt, len tak ďalej! Si perfektný, Kurt! Vyzeráš ako osa! Ničomu nerozumiem, tlieskajú mi, ani trochu sa ma neboja. Ja sa ťa bojím! Ach, tu si na nič hodný. Pomoc! Nechaj ma na pokoji! Nechaj ma na pokoji, počuješ? Rýchlo preč! Jaj, pomoc! Vidí ma! Ja ti dám preč, ty lenivec. Pekne sa vráť a pokračuj. Už si zabudol, že máš osu zmlátiť?
Aj ty sa vrát na scénu, tu je divadlo a nie holubník. Už na skúškach som ti hovoril, že to nemáš preháňať. Ak ťa zbije, tvár sa, ako by ťa to naozaj bolelo, rozumieš? No, choď hrať ďalej, všetci ti budeme tlieskať, uvidíš. Zatiaľ to bolo dobre, len nepokaz záverečnú scénu. Tak, utekaj. Nechaj ma, som zlá, zlomyselná osa, jasné? Tak si už predsa povedal, nemôžeš stále opakovať ten istý text, vymysli si niečo iné. Na scénu! Pomoc, zase je tu, pomoc, pomoc! Zožrie ma! Jaj! Ty som nepovedala, že vie kus tak rýchlo utekať a ten kostým naozaj padne ako uliaci. Nehnevaj sa, Maja. Že idem tak neskoro, ale až teraz mi došili kostým. Počkaj, Kurt, kde si sa to vzal? Ak si prišiel až teraz, kto hrá teda zlú osu, ktorá naháňa Filka? Ste v poriadku? Nič sa vám nestalo? Spadol mi kameň zo srdca, videl som osu a letela rovno sem. To znamená, že Filka naháňa naozaj stá osa? Vidíš, predsa ťa mám. Mne tak ľahko cez rozum neprejdeš. Som najrýchlejšia a najnebezpečnejšia osa na celej lúke. Čo ty dvaja stvárajú? Ja som tu režisér a budeme hrať to, čo som kázal ja. Nie si v cirkuse, to si pamätaj. Si v divadle a musíš poslúchať režiséra, rozumieš? Už si zabudol, čo som ti na skúškach vklkal do tvojej hlúpej hlavy. Zmizni zo scény. A ty vstávaj, Trubiro. Výborne, Alexander, si správny režisér. Vilko, neboj sa ho. U mňa si už nezahráš, pokazil si celú záverečnú scénu. Si v poriadku, Vilko, nič sa ti nestalo. Alexander mi zachránil život. Ja sa zblázim, mňa nesporazí. Taká hamba, som hotový vypískaný. Hrába, úsmie, vidíš ako tlieskaj. Ja nie som nejaký herec, som zlá, zlomyselná osa, jasné? Vyklajte, kurci, fantastici! Prestaň! Skoro som sa ozľakol. Výborné! Výborné! Čo je ma? Nechajte ma! Nechajte ma! Ale keď budeme na budúce hrať divadlo, nikto ma už neprinúti hrať hlavnú úlohu. Ešte, Alexandrovi nepovieme, že to bola ozajstná osa. Bolo to perfektné, si chlapík, Alexander, ešte nám niečo zahrajte. No, stačilo. Nechajte ma. Jedného dňa vymyslel Alexander a jeho kamaráti novú zábavu. Rozhodli sa, že usporiadajú veľké letecké preteky pre všetkých obyvateľov lúky divých makov, ktorí majú krídla a vedia lietať. Dvaja zlomyselní nezbedníci, Peťo a Paťo, im chceli zábavu pokaziť, ale Vilko s Majou im nakoniec prešli cez rozum. A ako sa to všetko skončilo, to vám prezradíme v našom ďalšom príbehu, ktorý bude veľmi veselý i napínavý. Dovidenia, milé deti!